Takže čaute, zdravia Šišo. Dneska by som sa s vami chcel podeliť o pár noviniek, ktoré sa stali alebo stanú. Takže ten YouTube ma úplne mi zastavil produkciu videok na pár dní. Ja som najskôr čumel jak taký a úplne som bol z toho mimo. Proste, čo sa to stalo, proste zakázali mi to videjko kvôli jednej chujovine a ani mi nepovedali kvôli ktorej, tak som ho presunul na moje video, link vám dám do popisku a uvidíme teda, že čo sa bude dať s tým robiť, že či mi nedajú zákaz aj na dlhšie. A teda na konci tohto videa budete mať ukážku z toho videa, kvôli ktorému mi YouTube dal ten zákaz. Teda ako som už hovoril, link budete mať v popisku videa a chcel som vám len povedať tie novinky, ktoré sa udiali a udejú. Tu je teda zasľúbená ukážka